Chcel by si mať viac energie, lepší spánok a lepšiu schopnosť sústrediť sa? V dnešnom videu ti predstavíme niekoľko nástrojov a tipov, ako môžeš so svojím digitálnym preťažením pracovať. Niektoré z nich už možno budeš poznať a chcel si ich už dlhšiu dobu skúsiť, tak prečo nezačať teraz? Niektoré budú nové, možno ťa ešte viac inšpirujú a budeš sa chcieť s nimi podeliť s kamošmi. Tak poďme na to. Poprvé, spánok, ranná a večerná rutina. Najprv sa pozrieme na tému prepojenia spánku, online sveta a závislostí. Je prvé, čo po prebudení urobíš, kontrola tvojho telefónu? Ak áno, máš malý problém, pretože máš potenciálne nakročené k závislosti na mobile. A ako si sám potvrdíš, nevždy je to pre teba dobrý štart dňa. Podľa toho, čo v mobile nájdeš. Ale čo s tým? Ako s tým pracovať? Ako odolať pokušeniu siahnuť na mobil v prvej polhodine alebo hodine tvojho dňa? Pred konkrétnymi tipmi sa na to pozrieme trošku z vyššej perspektívy. To, že ráno hneď siahnem na mobil, je naučený vzorec mozgu, ktorý takto väčšinou dostane odmenu vo forme lacného dopamínu. Nie je to však vôbec to, čo by ráno potreboval. Tým je slnečné žiarenie. Vonku, nie cez okno. Čerstvý vzduch, hygiena a trochu pohybu. Skúsi preto vybudovať rannú rutinu, ktorá bude každý deň totožná a nebude zahrňovať mobil, tak aby si mohol byť plne sám so sebou a v prítomnosti s tým, čo robíš. To, akým spôsobom začíname náš deň, môže mať výrazný dopad na celý jeho priebeh. Popíšem ti rutinu jedného z našich členov tímu. Ako príklad uvedieme Filipové ráno. Filip si hneď po prebudení ide umyť jazyk škrábkou, aby sa zbavil bakteriálneho povlaku, ktorý sa tam v noci usadil. Umie si tvár, zuby, spraví si základnú hygienu, prezlečie sa. Potom si dá citrón s vodou a medom, ktorý mu krásne naštartuje trávenie. Zacvičí si na 10-15 minút jogu a ideálne, nie vždy, vyjde na čerstvý vzduch, na 5 minút na terasu, balkón alebo do otvoreného okna, aby naštartoval svoj cirkadiálny rytmus. Vysvetlím hneď, čo to je. Potom si spraví raňajky a väčšinou až to je prvý moment, kedy siahne na telefón a čekuje, čo mu ušlo. Mobil si vždy na noc necháva zámerne v inej miestnosti než v spálni, čo podporuje oddelenie. Argument, že na ňom máš budík a preto ho musíš mať pri sebe, u nás bohužiaľ neobstojí. Filip používa ako budík vibrácie z jeho smart hodiniek. Ty si napríklad môžeš kúpiť klasický mechanický budík, ktorý si v noci pred spaním natočíš. Je to cute, cool a donúti ťa to ráno vstať z postele a neposúvať si stále časovač na mobile o 5 minút, pokiaľ tento zlozvyk máš. Pokiaľ si z tejto rutiny máš vziať jednu vec, určite je to odloženie mobilu do inej miestnosti pred spaním. Prvých aj posledných 30 až 60 minút dňa je veľmi dôležitých. Snaž sa ich prosím nestraviť na mobile. Všetko to súvisí so spomínaným cirkadiálnym rytmom. Keďže sme súčasťou zvieracej ríše, naše telo má vnútorný kompas. Vnútorné hodinky, ktoré majú tento názov a riadia sa svetlom a jeho vlnovými dĺžkami. Určite si počul o tzv. Modrom svetle. Je to denné svetlo, respektíve špecifická frekvencia tohto svetla, ktoré vyžaruje slnko a je potrebné, aby nám naše vnútorné hodiny a deň naštartovalo. Ráno potrebuješ toto svetlo ideálne čo najviac priamo od zdroja, slnka, aby sa ti dobre v dni fungovalo. Na severe, keď je napríklad polárna noc, majú doma špeciálne žiarovky, ktoré im toto svetlo čo najdôveryhodnejšie imitujú. Aj naše obrazovky vyžarujú modré svetlo, ktoré nám ráno ale nenahradí slnečné lúče a večer skôr škodí, lebo potláča melatonín, hormón spánku. Ak pred spaním používaš telefón, tvoj mozog si myslí, že je stále deň a preto sa ti môže horšie zaspávať. Podobne ako prvú hodinu ráno, tak sa skús nedotknúť mobilu aj hodinku pred spaním, alebo aspoň 30 minút pred. A sleduj, či sa ti lepšie spí. Môžu ti v tom pomôcť znovu rutiny a večerné rituály vo forme hygieny, denníku vďačnosti, rozhovoru s blízkym či čítania knižky. Čo určite pomáha, je nastaviť si od určitej hodiny večer, napríklad od 10. od 11. na mobile režim nerušiť alebo režim spánok, ktorý ti do ďalšieho rána slomí všetky notifikácie, stíši jas, nastaví len čierno-biele odtiene obrazovky a tým podporí tvoj zdravý spánok. Môžeš si aj nainštalovať apku na Blue Light Filter, prípadne večer nosiť špeciálne červené okuliare, ktoré podporujú vyplavovanie melatonínu.
Po druhé, digitálny detox a správa notifikácií. Čo ti môže pri digitálnom preťažení pomôcť, je nastaviť si pravidelné offline obdobia. Mimo spomínaného času spánku si môžeš nastaviť 1 hodinu alebo aspoň 30 minút denne úplne bez obrázoviek, alebo si dopriať 1 deň, pol dňa v týždni úplne bez internetu či sociálnych sietí. Ver mi, dá sa to. Sama budeš z výsledku a pocitov prekvapený. Hlavne u sociálnych sietí doporučujeme vypnúť akékoľvek upozornenia alebo obmedziť na minimum. Môžeš použiť časové limity, napríklad funkciu Screen Time alebo Digital Wellbeing, či aplikácie ako Forest alebo Freedom na blokovanie vyrušení. Stanov si limit maximálne 1-2 hodiny denne na sociálne siete. Ideálne ide o to, aby si znížil svoj čas scrollovaním online. Takže sa prosím nevyčuj za to, keď si limit niekoľkokrát za deň predĺžiš. Je to v poriadku. Radšej pomaly a postupne. Akýkoľvek malý úspech je stále úspech a počíta sa. Malé kroky vedú k veľkým zmenám. Po tretie, poruchy sústredenia. Priemerná pozornosť generácie Z je 8 sekúnd a dokonca sa tento čas stále znižuje. Preto je TikTok tak populárny, podobne ako krátke reelska na Instagrame. Sú ako droga, ktorú si môžeme stále dávkovať a do určitého momentu nám budú stále vyplavovať lacný dopamín, ktorý nám dáva veľmi príjemné pocity, až kým nás to reálne neunaví. Vtedy sa častokrát dostaví pocit, že ste po dni strávenom online vyčerpaní, aj keď ste nič fyzicky nerobili. Čo s tým? Podobne ako pred spaním, počas dôležitých úloh doporučujeme, aby si nastavil režim nerušiť. A notifikácie, rovnako ako aj iné lákadlá lacného dopamínu, ľahko dostupné z mobilu, ťa nebudú otravovať. Je vhodné používať techniku Deep Work. Sústrediť sa na jednu úlohu bez vyrušení, alebo Pomodoro, kde nepretržite pracuješ určité časové úseky, väčšinou 20 až 25 minút, a potom si môžeš dopriať zaslúženú 5-minútovú pauzu. Kľudne aj na sociálnych sieťach. Po 3 cykloch máš dlhšiu pauzu, aspoň na 20 minút. Neustále prepínanie medzi úlohami alebo aplikáciami v skutočnosti veľmi nefunguje. Nie je efektívne a len nás viac vyčerpáva. Mozog totiž nedokáže efektívne spracovať viacero informácií naraz po veľmi dlhú dobu. Najvyšší pík pozornosti dosiahneš práve v 20-25 minútach, potom to prudko klesá. Takže potrebuješ brain break. Ideálne fyzicky. Na obe techniky existuje množstvo pomerne dobrých aplikácií aj zdarma, ktoré nájdeš vo svojich online storoch. Po štvrté, mindfulness, prestávky a fyzická aktivita. Čo je zaručeným receptom na digitálne preťaženie sú 3 veci. Telo, príroda a mindfulness. Akýkoľvek pohyb je jednou z najzdravších techník, ktorými môžeš dostať do tela zdravý, zaslúžený dopamín. Ale aj ďalšie hormóny ako serotonín či oxytocín. A to nemusíš byť ani športový typ. Jedným z najjednoduchších a najprospešnejších typov pohybu je chôdza a prechádzka na čerstvom vzduchu. Už len 5 minút denne v prírode má podľa dostupných štúdií enormný efekt na tvoj well-being, spokojnosť, odolnosť a celkovo mentálny stav. No a v neposlednom rade je tu mindfulness a sprítomňovanie sa rôznymi spôsobmi, dýchaním, meditáciou. Môžeš využiť cvičenia, ktoré sme ti predstavili v našom prvom kurze. Či zameriavanie sa na jednoduché činnosti, ako sú chôdza. Tak čo? Zaujala ťa aspoň jedna z týchto techník? Vyber si jednu stratégiu a skús ju aplikovať už dnes. Nezabúdaj, aj malé zmeny môžu výrazne zlepšiť tvoj život.